Na cintoríne v Liptovskom Hrádku je iba jeden hrob, priamo z ktorého rastie silná limba a v ktorom leží neboštík presne naopak ako v ostatných hroboch, teda hlavou dole svahom. Stojíme pri hrobe doktora Alberta Škarvana. Narodil sa v Tvrdošíne, detstvo prežil v Hybiach, študoval na gymnáziu v Levoči, v Spišskej Novej Vsi, Kežmarku. Po skončení gymnáziálnych rokov išiel študovať do Budapešti medicínu, pokračoval v Prahe a titul doktora získal v Innsbrucku. Po skončení štúdií sa dostal do zamestnania do Košíc v podstate a robil vojenského lekára, kde ale túto službu odmietol, začal bol suspendovaný a zbavený lekárskeho diplomu. Na pozvanie známych odišiel do Ruska, kde sa stretol s veľkým ruským spisovateľom Tolstým. Tu sa stretli aj s Dušanom Makovickým a vlastne bol osobný lekár Tolstého. Doktora Škarvana si najviac pripomíname prekladom učebnice Esperanta do slovenského jazyka. Bolo to v roku 1907, tak tohto roku sme si pripomenuli 101. výročie prekladu Esperanta do slovenčiny a to je vlastne aj vznik esperantského hnutia na Slovensku. V Liptovskom Mikuláši existuje Liptovský esperantský klub. My ako členovia Liptovského esperantského klubu si považujeme za česť sa starať o tento hrob a to nie len pri pamiatke zosnulých, ale v podstate po celý rok.